Je to významný deň, pretože sa stávate vlastne ako členmi rodiny obchodnej akadémie na Dudovej. A som rád, že aj naše financierky nazvali našu školu jednu z najlepších, lebo o tom určite nepochybujeme, že sme najlepší. A ešte samozrejme si musíme tieto pozície aj udržať. Čomu by som chcel tak dnešný príhovor, za čo by som chcel zamerať? Chcel by som ho zamerať na to, že všetci sme na jednom lane a od toho sa všetko odvíja. Možno si hneď poviete, že ak by tak bolo, určite by nás neudržalo. Dovolím si zacitovať v tejto chvíli klasika, že veľkí ľudia diskutujú o myšlienkach, priemerní o skutkoch a malí hovoria o druhých. Buďme teda veľkí ľudia, pomáhajme si a komunikujme aj so srdcom. Vyberme zo skríň a oprážme pozitívne emócie, krásu a dobro, ktoré čakajú na odliatie ako spiaca šípková ruženka. Hlavne začatní ten nový školský rok 2011-2012. Stojí to za to. Naša škola pôsobí vo vzdelávaní tento školský rok z 57 rokov. Má mnoho úspešných absolventov a to nás všetkých zavezuje. Prispiejeme každý jeden svojou troškou ešte k zlepšeniu imidžu školy. Nech si všetci vzájomne navzájom nápomocní a nech to prispieje všetkým bez rozdielu. Ďakujem vám za to. Takže ďakujeme nášmu pánovi riaditeľovi za jeho milý príhovor a ďalej by sme chceli vyzvať predsedu žiackej rady Vladimíra Vaša, aby k nám vyšiel na pódium. Poprosím poprosím. Chcem vás dnes všetkých privítať na matrikulácii našich prvákov. Za mňa osobne aj za všetkých študentov školy by som im chcel zaželať, aby sa im darilo. Chcel by som im zaželať taktiež veľa dobrých kamarátskych vzťahov a úspechov v štúdiu. Teším sa na budúcu spoluprácu s mnohými z nich. Dnešným dňom sa oficiálne stávajú členmi našej školy a našej školskej rodiny a verím, že sa medzi nami budú cítiť dobre. Verím, že k tomu všetci svojou prácou prispiejeme. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Takže ďakujeme Vladovi Vašovi za príhovor. Takže teraz by sme radi prešli k skúškovaniu prvákov, kde bude každému pridelená skúška. Takže poprosím, aby prišla na pódium pani profesorka Triedna Vašečková zo žiakmi prvej A triedy, druhý rok a už si triednou profesorkou. Ako to vnímate? Vnímam to veľmi pozitívne, ja som ráda, že som triednou. Tak to je super. Ešte jedno skúškovanie prvá. Čo si myslíte, aký je počet všetkých žiakov na obchodnej akadémii? Pári, pomôžite. Slávnostne prisahám, že budem minimálne 10 minút meškať a vyhovárať sa. Budeme na NHD. Že v bufete a na obede budem púšťať profesorov. A starších žiakov zo školy. Že na testoch budem šikovne odpísať. Že sa budem poctivo neprezúvať. Že na lavicu nebudem písať nič iné. A ťaháky. Že v odpovedi nepôjdem iniciatívne a sám. A to je všetko. Takže teraz všetci naraz zakričte, už sa mám. Ďakujeme. Teraz poprosíme pani profesorku Vašečkovú, aby podpísala prísahu. Ďakujeme triede prvej A, môžete sa posadiť na svoje miesta. Pani profesorka, poďte sem.
Veľmi dobre, veľmi sa teším. Som na tej obchodnej akadémii. Počuli ste? Takže ďakujeme. Áno, to je super. Ale nechci. Máte a teraz by som chcela poprosiť Ivanu Hotovú a Matia Poláka, aby prestúpali dopredu. Tak. Ako v škole? Že na testoch budem šikovne opisovať. Že sa budem poctivo neprezovať. Že na lavici nebudem písať nič iné. Ako ťaháky. Že k odpovedi nepôjdem iniciatívne sám. A teraz všetci spolu prisahám. Prisahám. Ďakujeme. Môžete si skáčať. Teraz poprosím triednu profesorku Balažovú s triedou 1. C a žiakmi 3. C triedy Tvorikovú, Šedivú, Horvátovú a Petru Šošovú, aby k nám prišli na pódium. Čo si myslíte, koľko ľudí ženského pohlavia je na obchodnej akadémii? Po A 67,7%, po B 32,93%? Tak asi tá prvá varianta. Áno, super, 67,7%. Z toho, že väčšinou bývajú dievčatá na tej. Áno, takže druhá otázka. Myslíte, že vaša trieda prekoná absenciu triedy 3. A? Ja som presvedčená, že nie. To aj my. Ešte jedna otázka. Aké sú vaše záľuby? Tých mám strašne veľa, ale netýkajú sa len školy, takže mám veľa záľub. Ďakujeme pekne za odpovede. Budem len na MHD. Že budete na návedok budem písať profesorov. A starších ako školy. Že na testoch budem šikovne odpisovať. Že sa budem poctivo neprezovať. Že na... Takže môžete na to skúškovať? A ja mám práve doteček na pána profesora Križanoviča. Skúsim. Ste nechom zistiť svojim študentom a čo si myslíte, ako to vnímajú vaši študenti a prípadne ako vy? Pre mňa to je určite pozitívne a ja verím, že aj pre nich. A ešte jedna otázočka. Koľko schodov sa nachádza pred vstupom do našej školy? Dávam aj možnosti. Po A 15 alebo po B 25. 15. Si to rátal? Typol. Tak dobrý tip. Ešte jedno, keď sa skúšujú. Ako vám chutí školské jedálny? Priedalo. Polooblačno. Ďakujem. Máme dole hlavu. Tak.
Však ale ja však sme vidím vás to. Počuť, čítať, čo je napísané, vedím. Takže a teraz poprosím žiakov. Slávostne prisahám, že budem minimálne 10 minút meškať a vyhovárať sa. Budem len na MHD, že v bufete a na obedoch budem púšťať profesorov a starších žiakov školy, že na testoch budem šikovne odpisovať, že sa budem poctivo neprezúvať a že na lavicu nebudem písať nič iné ako ťaháky, že k odpovedi nepôjdem iniciatívne sám. Takže ďakujeme všetkým triedám a prichádza posledný bod programu divadelné predstavenie pod názvom Podivuhodné príbehy Jonathana Gullidgea. Za pozornosť vám ďakuje Vicky a Nancy. Ďakujeme. Dovidenia.